Prvá májová sobota patrila v Žarnovici plochodrážnej akcii roka. 6. mája si tu v kvalifikácii o postup do Grand Prix 2018 rozdalo až 16 pretekárov z 12 krajín. O postup za slovenské vlajky zabojovali dvaja naši jazdci Martin Vaculík spoločne s Patrikom Búrim. Bez vážnejších kolízií o napínavé súboje diváci nemali núdzu. Skutočnú lahvotku pre oči priniesla 10. česko-poľská jazda, v ktorej proti sebe bojovali obaja naši jazdci spoločne s poľskými hviezdami Patrikom Dudekom a Adriánom Miedžinským. Silnú konkurenciu vnímal aj náš šampión Martin Vaculík, ktorý nakoniec dokázal, že je tu doma a celé preteky vyhral. Na druhom mieste sa len s jedným bodovým rozdielom umiestil Matej Žagar zo Slovinska a tretiu priečku uzavrel Poliak Adrián Miežinský. Náš Patrik Búri vo veľkej konkurencii s jedným bodom žiaľ skončil na spodku tabuľky. Jedný z najkrajších pretekov, aký si vôbec ja pamätám tu v Žarnovici. A neskutočne vyrovnané súboje, ozaj tá štartová listina ponúkla neskutočný boj na dráhe a všetkým fanúšikom sa to mohlo veľmi páčiť, si myslím, a sám som si to veľmi užíval. Pocitovali ste tú konkurenciu, predsa len boli to ľahké jazdy, chvála Bohu bez nejakých vážnejších kolízií, ale tá konkurencia bola dosť silná, cítili ste to? To neboli ľahké jazdy, to sa možno zdalo, keď sa odštartuje dobre, ale videli sme v poslednej jazde, že keď sa mi nepodaril štart, tak bolo veľmi ťažké vôbec spraviť niečo. Ja som sa síce z tretieho miesta ostal na druhé, ale potom už prvé už bolo proste ďaleko, ale ako som spomínal, je to veľmi vyrovnané a to je to, čo ma aj baví, že keď aj sem do Žarnovice príde vyrovnaná štartová listina, mňa to veľmi baví, je to výborné. Každopádne diváci odchádzali dobre naladení z pekných pretekov a z víťazstva svojho miláčika, ktorý ale o veľkých oslavách nad víťazstvo neuvažuje. Takže si pôjdem láhnúť a dobre sa vyspím na zajtra, pretože mám zajtra Ligu v Poľsku. Slovenský tým prišiel podporiť aj Michal Tomka, ktorý sa momentálne zotavuje po ťažkom zranení pri páde v Plzni. 18-ročný pretekár podstúpil operáciu, počas ktorej mu boli zoskrutkované 4 puknuté stavce a lieči si aj puknutú lopatku, zlomené rebra a prepichnuté pľúca. Organizátori týchto pretekov na Michalovej rehabilitácie venovali výťažok z predaja nálepiek s grafikou podujatia. Tak, my vlastne hradili sme tú výrobnú cenu, sme my zaplatili a teraz čo fanúšikovia po Evre vlastne si kupovali tie nálepky, tak to všetko ide kompletne jemu, tak ako veríme, že sa vyzbierala pekná suma, aby jednoducho tá rehabilitácia mohla prebehnúť na čo najvyššej úrovni, aby sa z toho dostal čo najlepšie. No a organizátori najbližšie pre domáceho diváka pripravili ďalšiu plochodrážnu puťovku. Tak je to už o týždeň, v podstate budúcu nedelu, kedy sa po vyše 30 rokoch, 32 rokoch vracia do Žarnovice Československá extraliga a určite sa môžu tešiť minimálne na Maťa Vaculíka, našich jazdcov a ešte stále prebiehajú rokovania, aby z týchto pretekov aspoň teda jeden z tých, ktorí postúpili ďalej, štartoval s našou vestou v tej extralíge.